prípade sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. Prvom rade sa vám chcem poďakovať, že ste prišli v takom hojnom počte. Tak som to nečakal, musel som si vás aj odkotiť, lebo v robote mi to neuveria. Takže fakt ďakujem. Na úvod sa vám trošku ospravedlním. Budem často pozerať na telefón. Pustím si tam odpočítavanie, aby som strašne dlho nerozprával, lebo ja sa viem zamotať. Takže kľudne, keď sa budete chcieť niečo opýtať, pýtajte sa. Lebo ja budem rozprávať odteraz až dokonca bez prestávky, keď ma nezastavíte. Takže kľudne sa pýtajte, kľudne aj počas prezentácie, keď vám čokoľvek zaujme, čokoľvek vám nebude jasné, pýtajte sa. A môžeme ísť asi na to teda. Keď som rozmyslel, o čom vám budem rozprávať na tejto prednáške, tak vedel som, že týka sa to ekonomie, takže som vedel, že tam musím dať niečo z toho, vedel som, že tam musím dať niečo z PR, pretože robím PR. Ale rozmýšľal som celý čas, o čom bude tá hlavná téma. Potom som si tak uvedomil, že asi najväčší problém každého človeka, ktorý robí v PR je, keď sa ho spýtate, čo vlastne robí. Moji rodičia to nevedia, o tom hovorí ten obrázok vpravo hore, naozaj im to nedokážem vysvetliť, čo robím. Kamoši to tiež nechápu, myslia si, že žurujem, pretože keď chodíme na akcie, nejaké firemné, teambuildingy, natlačovky, tak väčšinou to vyzerá na Facebooku asi tak ako vľavo hore zase, ale pravda je niekde úplne inde a väčšinou sa cítim práve tak ako tá pani tuto dole. Tak asi ako väčšina ľudí, ktorí robia v agentúrach, čiže reklamných, PR-ových, digitálnych alebo kdekoľvek inde. Je to dosť stresujúce, ale zároveň to človeka aj motivuje k tomu, aby prekonával sám seba a my sa snažil dokonalovať. Takže počas tejto prednášky sa vám budem snažiť zodpovedať tieto tri otázky. A ak by ste si mali zapamätať iba niečo, tak by som bol rád, keby ste zapamätali odpovede na tieto tri otázky a k tým odpovediam sa budeme dostávať postupne počas celej tej prezentácie. Čiže najskôr by som chcel povedať, čo je to PR a uvidíte, že tá odpoveď nie je taká jednoduchá, ako sa to možno zdá, ako pri všetkých pojmoch. Následne, a to bude aj tá časť, ktorá sa bude týkať ekonomie, v čom je to prínosné pre firmy, pre podniky a tak ďalej. A v neposlednom rade, aby ste mali aj nejaké súčasné trendy, tak vám poviem pár vecí, ktoré momentálne, dajme tomu, hýbu svetom komunikácie alebo PR. Najskôr v krátkosti o sebe, som sa zabudol predstaviť, mám Peter Blažička a robím momentálne v spoločnosti Creative, tu nebudete poznať, ale na prevádzke je napríklad portál Zlava.sk, ktorý je najznámejší, najväčší na Slovensku, teda aspoň myslím, dúfam, lebo potom asi nerobím dobrú robotu. Máme aj nejaké ďalšie projekty. A aby ste vlastne vedeli, že prečo by ste si mali z tohto niečo zobrať a prečo tu vlastne stojím, je to, že robil som v PR agentúre CISEM, ktorá je najväčšou PR agentúrou na Slovensku. Robil som tam takmer 4 roky a vďaka tej práci som si mohol vyskúšať prácu pre naozaj veľké korporátne značky. Presuny som robil v podstate celý čas, ako som robil v agentúre. Vyše 2 rokov som robil prešel. Okrem týchto klientov, ktoré tu sú, samozrejme v agentúre je to tak, že radia sa každý s každým. Chodíme na brainy, robíme si rôzne stratégie spoločne, takže prišiel som aj k iným klientom, ale toto sú tí, na ktorých som robil možno najviac. Čiže nehovorím, že viem všetko, čím viac viem, mám pocit, že viem toho ešte menej, ale aspoň tieto roky mi dali dosť veľa na to, aby som sa sem postavil a možno si myslel, že vám poviem niečo nové, tak dúfam, že to tak bude. Začneme teda otázkou, čo je to PR? Jednoduchá odpoveď je, že neviem celkom ani ja. Ja som to neštudoval, len som začítal v PR agentúre, kde som sa to učil zábehom. Tuto som ukázal, aby ste videli, aká komunikácia je dosť komplexná, týchto stromov komunikácie je strašne veľa. Toto je iba jeden z nich, možno ani nie je najlepší, ale aspoň vidíte, koľko rôznych kanálov v komunikácii môžete využiť. Je to strašne veľa. Čiže keby som to chcel zjednodušiť a odbiť vás a odísť preč, tak by som povedal, že toto je PR. Strašne veľa nástrojov, je to úplný chaos a pravda je taká, že dokonca toto je možno nakreslený nejaký graf, aby sa to dalo dať do nejakej tabuľky alebo do niečoho pekne zvizualizovaného. Pravda je taká, že každý z týchto jednotlivých nástrojov, čiže idete do printu, do online, kade tade, tak využívajú nástroje rôznych tých jednotlivých kanálov. Čiže povedať, že to PR je strašne zložité, pretože PR využíva digitál, využíva aj nákup médií. To platí aj naopak. Digitálne agentúry dnes robia, dajme tomu, nákup médií, reklamné agentúry, robia digitálne kampane a tak ďalej. Čiže je to trošku komplikované, ale ak by sme to mali možno nejako veľmi, veľmi zjednodušiť, tak je to hlavne komunikácia nejak s médiami, tu to aj vidíte, a potom s nejakými cieľovými skupinami napriamo. Vie niekto z vás, čo znamená public relations? Viete to vy, alebo čo vás naučili? Práca s verejnosťou, OK. Ešte niekto?
Dobre, public relations v preklade presne tak, sa aj s verejnosťou. Nie som veľmi spokojný s tým názvom, nevystihuje to možno úplne to, čo to je, ale to slovíčko vzťahy sú strašne dôležité a to si myslím aj to, čím sa PR odlišuje od možno iných spôsobov komunikácie. Pretože tie vzťahy možno vytvoriť inými kanálmi a inými spôsobmi, ako napríklad tvrdo predávať produkty, ako to robí klasická reklamná agentúra napríklad. Tu som si dal jeden príklad, na ktorom chcem ilustrovať to, že je ťažké povedať, čo je to PR a ako môže ovplyvniť PR práve vzťahy. Americká firma American Eagle Outfitters vyrába rôzne oblečenie, jedna rada sa venuje ženskému spodnému prádlu. Oni sa rozhodli jedného pekného dňa, a tu bude potom otázka pre vás, že aké to rozhodnutie bolo, či bolo PR-ové, marketingové, digitálne alebo čo. Že na svojom e-shope a v každej svojej prezentácii, ktorú majú v reklame a tak ďalej, prestanú photoshopovať modelky. Spravili vyjadrenie, že podľa nich skutočná krása je iná ako photoshopová. A keď pôjdete aj na ich stránku, tak skutočne nájdete na obrázkoch ženy, ktoré nie sú photoshopované. Sú rovnako pekné. Toto je podľa mňa až neprirodzené, ale jednoducho takto vyzerá 99% e-shopov alebo reklám, ktoré stretnete na internete, v televízii, v časopisoch, kade tade. Oni sa rozhodli, že s tým skončia a že budú proste všade komunikovať ženy bez photoshopu. Čo si myslíte, do akej kategórie spadá toto rozhodnutie? Pretože čo to v praxi znamená? Fotograf bude musieť prerobiť všetky obrázky, sadne nejaký IT tým, ktorý musí prerobiť kompletne celú web stránku, všetko to zmeniť, vyjde nejaké tlačové vyhlásenie a predpokladám, že k tomu majú aj nejakú normálnu veľkú kampaň zaplatenú v médiách. Čo si myslíte, aké je to rozhodnutie? Do akej kategórie spadá? Je to skôr marketingové rozhodnutie, je to digitálne riešenie, je to PR, čo je to? Ja tiež neviem, opäť raz, ale to je práve dôležité slovíčko vzťah, pretože treba zobrať si všetky agentúry, ktoré máte, všetky nástroje, ktoré máte, aby ste toto rozhodnutie, ktoré vzniklo niekde hore, dostali dole všetkými kanálmi. Čiže keby mali napríklad, dáme tomu všetky agentúry, tak by si ich zavolali po kope, povedali by mu toto rozhodnutie a každá agentúra by s tým nejako naložila. Čo je ale dôležité je to, že v princípe tu vôbec nepovedali nič o svojom produkte, nepovedali nič o svojej firme, povedali len to, že nebudú photoshopovať ženy. Vo mne to vyvolalo pocit, že teda asi predpokladám, rešpektujú nejak ženy, ženskú krásu. A žena, každá žena má problém s tým, ako vyzerá, či je pekná, alebo každá nikdy sa nepáči sama sebe. Takže neviem nič o tej firme, prvýkrát v živote som o nej počul, ale mám z toho pocit, že tá firma asi bude fajn. A možno sa poviem pozrieť na ich stránku. Toto sa týkalo konkrétne ženského spodného prádla, takže predpokladám, že ženy, možno sa mýlim, ktoré to budú počuť, tak aspoň ich to minimálne zaujme a pôjdu si pozrieť tie produkty. Pritom o tom produkte nepadlo ani slovo, celý sa rozprávali o modelkách. Neviem nič o ich produkte, nič o ich firme a predsa len podvedome si myslím, že je celkom fajn, lebo prestala s tým, čo robí 90% všetkých konkurencií. Preto je to podľa mňa PR-ové rozhodnutie, pretože buduje vzťah so zákazníkmi, hoci o nich nič neviem, ani o ich produkte, ale zaujali ma. A zaujali ma tak, že si spájam atribút nejaký z jej firmou. Keď sme si trošku možno už ukázali, že to PR sa snaží budovať nejaké vzťahy a reputáciu, toto je taký najjednoduchší a často používaný príklad, ako vysvetliť, aké rozdiel medzi PR, marketingom ako celkom a možno naozaj takým tvrdým hard-sellingom v reklame. Predstavte si, že ste chlap, naopak, že ste žena, chcete zbaliť nejakú druhú polovičku, tak marketing znamená, že vám prijete a poviete, že ste skvelí. Skvelý minulý napríklad. Pri klasickej reklame to poviete trikrát a budete vám kričať, že som tam pokúpať. Tak funguje reklama. PR to robí trošku iné. Snaží sa zapojiť iných ľudí, poslať tam niekoho, nejakého odborníka alebo kamošku, presvedčiť ju nejakými argumentami, ona príde a povie, že tento chalán je v pohode. A čo je reputácia, k tomu smerujú všetky tri, je to, že tá žena sama o tom bude vedieť, bude o tom presvedčená, či je to pravda alebo nie, a príde sama za tým chlapom a povie mu, že OK, si skvelý, čo s tým spravíme. Toto je veľmi, veľmi zjednodušené, ale v skratke to celkom dobre vystihuje aj ten boj potom medzi agentúrami, ako to vyzerá. K tomu sa dostaneme pri konkrétnych prípadoch, ale
Pravda je taká, a to si možno všimnete aj mali ste trošku týždeň vedia techniky, mali ste tu strašne veľa speakerov, aj z reklamek, aj z digitálok a to teraz nehovorím, že jedno je horšie alebo lepšie, ale tí marketáci klasickí, oni sú naozaj zameraní na predaj, za to sú platení, oni si vyhodnocujú každé jedno minúte euro a preto aj vyzerá ich jazyk tak, ako vyzerá. Na druhej strane to PR je tiež zamerané na predaj, ale robí to trošku obkročno. Oni sa snažia ovplyvniť zmýšľanie ľudí o značke, o produkte a až tak zvýšiť predaj. Toto je nejaké také klasické vnímanie toho, ako podľa mňa ešte aj väčšina ľudí dnes vníma prácu možno PR agentúr alebo ľudí z PR, to znamená komunikácia s médiami. Čiže je to aj najčastejší nástroj, ktorý tie PR agentúry používajú. To komunikácia s novinármi, snažíme sa vymyslieť zaujímavé témy, ktoré sa týkajú produktov, zaujímavé témy, ktoré sa týkajú čohokoľvek, aby sme dostali našeho klienta, jeho tému, jeho produktu do médií. Takto nás dokonca vníma ešte aj v súčasnosti väčšina trhu podľa mňa klientov. To znamená, že gro práce, ktorý sa vykoná, je v komunikácii s novinármi a tak ďalej. Nie je to tak, ale celkom pravda. Možno je to také staré chápanie, tak toto aj fungovalo kedysi. Kedysi pred internetom a kedysi pred inými nástrojmi. Ale v súčasnosti to ani zďaleka nie je pravda. Pravda je taká, že nástupom internetu sa zmenilo kompletne všetko. Ja mám veľmi rád tento obrázok, pretože dokonale vystihuje to, aký je internet. Internet je toto. Ľudia, ktorí vytvorili internet, si mysleli, že ho budú používať na zdieľanie informácií, vedeckých, kadečo. Ale skutočnosť je taká, že ľudia tam chodia kvôli tomu, aby si pozreli videjka s mačiatkami, strašne veľa farieb, samé sprostosti, ako nianke, proste prídu tam oddychovať. Veľmi pekne to povedal už niekto na nejakej konferencii o Facebooku, že Facebook nie je billboard, napríklad. Takisto ani internet nie je billboard. Ľudia tam prídu naozaj oddychnúť, a ľudia tam prídu oddychnúť, a preto treba ešte viacej rozmýšľať a špekulovať, ako ich zaujať práve tam, kde sú najčastejšie, lebo na tom internete sú momentálne častejšie ako v časopisoch. A treba rozmýšľať o to viac, že oni tam nechcú počuť nič o vašej firme a o vašom produkte. Pokiaľ nie ste Apple alebo podobná značka, nechcú vás počuť, nezaujíma ich to. Musíte bojovať s týmto, toto je vaša konkurencia na internete. A mnoho klientov žiaľ si to neuvedomuje. Posledná vec k tomu, čo je to PR a znovu vám ukázať, že naozaj neviem, čo to je, je to, že ten nový trend, kedysi boli agentúry rozdelené podľa rôznych komunikačných kanálov. Reklamná agentúra robila TV spoty, pripravovala celé komunikačné stratégie, komunikačné materiály, kompletne všetko. Mediálna agentúra zobrala všetky tieto veci, nakúpila priestor v médiách, v telke, v rádiu, v printe a tak ďalej. Digitálna agentúra, tie sú relatívne nové, 4-5 rokov spolu veľký boom, ako aj s internetom tu na Slovensku. Oni spravia nejakú crazy kampaň na online, plus spravia PPC kampaň na Google, na Facebooku. My o tom všetkom napíšeme a pošleme novinárom. A na záver sa spraví tlačovka a team building pre celú firmu. To je eventová agentúra. Takto by to bolo veľmi jednoducho rozdeliť a tu by som vám povedal, že PR znamená naozaj iba prácu s médiami v tom starom chápaní. V novom chápaní, a to sa aj reálne deje na trhu, to už takto nefunguje. Keď si pozriete stránku ktorejkoľvek agentúry, a to je jedno, či je to digitálna, mediálna, reklamná, PR-ová, všade tam máte napísané, že poskytujú komplexné služby. Sme full serviceová agentúra, niektorí tiež používajú, tiež to nemám rád, ale jednoducho dokážu spraviť niečo, čo sa volá 360 stupňová komunikácia. Asi ste sa s tým už stretli, jednoducho zastrešiť všetky možné kanály, ktorým sa dá rozprávať v určitej cieľovej skupine. Čiže čo je to PR, v poslednej dobe stráca trošku zmysel a ľudia, ktorí naozaj sledujú tie trendy zo zahraničia, skôr už hovoria o komunikácii, nie o PR, v klasickom slova zmysle. Samozrejme, záleží to aj od témy, ktorú máte, o produkte. Keď sa rozprávame o naozaj produktoch typu spotrebná elektronika, jedlo a podobne, vtedy je to komunikácia. Keď ste, ja neviem, obrovská korporácia, ktorá potrebuje si obhájiť svoju robotu, tak to skôr bude tá klasická PR-ová robota a budete vysvetľovať novinárom a médiám, čo robíte, prečo to robíte, aký prínos to má pre spoločnosť. Čiže tiež to záleží aj od toho, akú firmu máte, koho zastupujete, aký máte produkt. Inými slovami, povedať, čo je to PR, fakt neviem, ale ak by som to mal zjednodušiť, tak PR využíva nástroje, ktoré sa snažia zmeniť vnímanie značky, produktu a tak ďalej,
sú zodpovedné tiež za predaj, ale nie tak primárne ako klasická reklama alebo možno celý marketing. Žiadne otázky zatiaľ, nejaký si tichý. V čom je prínos PR? Teraz sa možno dotkneme už aj nejakých konkrétnych vecí. Toto sú dve články, ktoré sú z jedného vydavateľského domu. Trend aj Profit sú spolu, majú viac menej rovnaké cenníky. Ten článok naľavo, nás už po nejakej 50% zľave, lebo všetky médiá dávajú obrovské zľavy, stál 670 eur. Ten článok napravo bol uverejnený zadarmo. A to je možno aj najväčšia výhoda PR, že dokáže pracovať hlavne s médiami neskutočne efektívne. Kým, dajme tomu, reklamná agentúra vymyslí kampáň a potrebuje si zaplatiť nejaký vizuál v printe alebo potrebuje napísať PR článok, tak sa to proste musí zaplatiť. Nepoznajú novinárov, nevedia s nimi až tak dobre komunikovať. Toto sa tiež samozrejme mení postupne časom, ale oni nakupujú. Oni naozaj nakupujú priestor, ako keby si kúpili billboard. Nemôžete prísť za billboardom a povedať, počúvame sem, toto je super téma, uverejím to. To si musíte kúpiť. Kdežto PR robí úplne opačnú robotu. My zoberieme produkt, zoberieme tému a našim nástrojom sú príbehy. Rozmýšľame nad produktom, rozmýšľame nad tým, na tú tému, ktorú klient má a snažíme sa vymyslieť príbeh, ktorý by bol zaujímavý pre daného novinára. Čiže potrebujeme poznať, ktorý novinár píše o čom chceme hovoriť, hej? Kde si tí ľudia kupujú, ktorí ľudia si kupujú časopisy a kde sú tí, u ktorých chceme rozprávať my. A potom si potrebujeme vymyslieť tému, ktorá jednoducho zaujíma. Zaujíma čitateľa a zaujíma novinára. Lebo čo chce novinár? Jemu sa tiež nechce písať, on to chce mať rýchlo z krku. Potrebuje témy, v tých médiách je to šialené, keď robíte v denníku každý týždeň, či každý deň zase vychrliť 5 článkov, nie je jednoduché. My mu vlastne pomáhame a hľadáme balans medzi tým, čo chce klient a čo chce čitateľ. Snažíme sa to zaobaliť do príbehu. Čiže my sme takí rozprávkari v podstate, keď to veľmi zjednoduším. A nie je úplne pravda, že je to zadarmo, lebo oni ma za to musia platiť, ale v princípe si to nemusíte kúpiť, ten priestor. Čiže prvý dôvod, prečo je PR výhodné, je efektivita. Narábame s oveľa nižšími budžetmi. Radovo vymyslím si, najväčší zadavateľ reklamy na Slovensku minú od 40 do 50 miliónov eur ročne. To sú neskutočné peniaze. Z toho ide možno percento na PR, možno 2-3. Je to naozaj minimum. Napriek tomu dokážeme spraviť naozaj výborné výsledky a úplne ideálne je to, keď je to v zhode. Opäť samotné PR samo o sebe by nemalo až taký efekt ako s reklamou, ale my dokážeme dorozprávať príbehy. To je tá druhá vec, v čom je PR úplne vynikajúce. Dobrý príklad je napríklad magnézia, pre ktorú sme tiež robili. Určite ste videli ich reklamu, oni tam majú nejaký taký claim v štýle prírodná sila horčíka. Čo je super, zaznie tam horčík, oni oddelia tú magnéziu od všetkých ostatných minerálok, ale čo s tým, čo spôsobuje horčík, prečo by som si to mal kúpiť? To už reklamná agentúra vymyslí celý koncept, povie, že poďme to komunikovať cez horčík a zadajú to nám. A je na nás, aby sme k tej reklame dokázali poskytnúť či už iracionálne alebo racionálne argumenty, či už cez príbeh, alebo cez naozaj dôležité fakty, ktoré sa nedokážu zmestiť do reklamy. V reklame, napríklad v telke, v rádiu, platíte za každú sekundu, v médiách za každý pixel, keď si to chcete vytlačiť. Čiže tam naozaj málo priestoru na dialog, to je tá druhá časť možno toho PR, že je to o vzťahoch a o rozprávaní sa s ľuďmi. A tuto to žijeme dovysvetliť. Povieme, že keď chýba horčík, že spôsobuje nejaké problémy, hej, je to nespavosť, svalové problémy, že tretina Slovákov má nedostatok horčíka. Tým pádom zbudíme dopyt po tom horčíku. Nehovoríme možno až tak o produkte, niekde ho môžeme spomenúť, že to je to ideálne, že pošlem kamarátku za ženu a povieme, že som super. Tak takisto ja si zoberiem doktora, ktorý o tých priaznivých účinkoch horčíku vie a on povie, že pravidelným používaním napríklad magnézie môžete veľmi jednoducho a efektívne si doplniť horčík, ktorý vám chýba v bežnom živote. Čiže celý čas tak porovnávam PR a s reklamou, pretože viem, že v dnešnej dobe je strašne populárne, sú reklamy, digitálky, ktoré robia veľké veci. A je to fajn, je to strašne super. A ja si myslím, že robia naozaj dobrú robotu. A najlepšie to je vtedy, keď sa doplňame. Jedný aj druhý. A my ich kampane, ich výmysly, ich stratégie doplňame naozaj argumentami, ktoré vo finále sú dôveryhodnejšie ako reklama. Keď si predstavíte, čítal som si strašne veľa článkov o novej reklame Telekomu na Vianoce. Mám strašne veľkú, určite ste to počuli, všetci.
A v princípe sa všetci zhodli na tom, že je to sprostosť, ne? A potom vám chodí v mysle tá pesnička. To je presne klasická reklama, ona nás musí vybehnúť úplne všade a vy si to zapamätáte, či chcete alebo nechcete. Strašne veľa príjmate podvedome a proste ten telekom aj tak mu tam nabehnú ľudia pred tými Vianocami a nakúpi si to. Práca potom ale PR agentúr je dať tým novinárom šancu, dáme tomu porovnať si paušály, porozprávať sa s ním, povedať výhody, nevýhody, že ten telekom má možno najlepšiu sieť na Slovensku, že má najlepšie pokrytie 3G sieťou a 4G sieťou a tak ďalej a tak ďalej. Lebo ten priestor v reklame na to nie je. Tá reklama naozaj momentálne taká, že každý všade len vás kričí a hovorí vám, že sú najlepší. Čiže úplne ideálne, keď sa to dopĺňa. A toto je strašná sila PR-u, že dokáže nielen za lacnejšie peniaze, ale na väčšom priestore povedať oveľa viac. Posledná taká vec, ktorá je strašne dôležitá, ktorú možno je, v čom je PR úplne unikátne, je v tom, že dokáže nielen budovať nejaký image značky, ale dokáže sa o neho aj, to voláme, že management reputácie. Tak povedať sa starať o neho. Toto je konkrétny prípad. Určite všetci poznáte spoločnosť Shell. Oni sa rozhodli pred 2 rokmi skúšať nejaké skúšobné vrty na Antarktide. Naozaj nerobiť nič, iba výskum a zistiť, že či tam je nejaký potenciál toho, že by získali tam ropu v budúcnosti alebo nie. Nepadlo žiadne rozhodnutie, nič, iba sa rozhodli robiť prieskum. Na to vznikla obrovská negatívna reakcia ľudí ako Greenpeace a podobne, či tretieho sektoru, ktorí boli proti tomu a chceli to územie nechať iba prírodné. A Greenpeace dokonca spustil obrovskú podpisovú akciu, kde sa mal zapojiť 1 milión ľudí z celého sveta. Pozeral som to, tuším, včera bol tam vyše 1,5 milióna podpisov už. Spravili dokonca pekné logo smutného medveďa a logo Shell, ktoré má také diabolské rožky, niekde ho prepisovali aj na Hell. A určite si viete predstaviť, že nikto zo Shellu nebol nadšený. Vonkoncov nikto. Išlo to až tak ďaleko, keď to bolo, oni robili protesty na čerpacích staniciach, kade tade, potom to trošku ustalo. A spoločnosť Shell sa rozhodla, že spraví zaujímavé partnerstvo so spoločnosťou LEGO, ktoré je úplne hlavbrandom, všetci milujú LEGO, nielen deti, ale aj dospelí, je to super značka, ktorá v podstate nemá jedinú negatívnu kauzu. Dohodli sa spolu na spolupráci a LEGO pripravilo špeciálnu edíciu, kde bola čerpacia stanica z LEGO. Nejaké autíčko, veľký trak s dodávkou, ktoré nosí benzín a tak ďalej. Reakcia nenechala na seba dlho čakať, vzniklo druhé logo z LEGO a tie čierne škvrny je znovu ropa. A dokonca to ešte tak ďaleko, vzdiela sa obrovská vlna odporu, kopec publicity, až LEGO nakoniec zdúbkalo. Zrušilo celú tú edíciu, rozviazali kontrakt a nakoniec nebudú predávať tú špeciálnu edíciu, ktorá bola schválená. Toto sú veci, o ktorých žiadny CEO nechce čítať v novinách. Ani vy by ste to o sebe nechceli čítať. Našou úlohou nie je zavolať novinárov, vynadať mu a povedať mu, nech to nenapíšem. Našou úlohou je sledovať to, analyzovať, aká je situácia, či to ľudia vnímajú alebo nevnímajú. Určite ste si všimli, že ľudia, každý človek žije vo svojej bubline a marketiaci žijú v obrovskej svojej bubline. Nevnímajú realitu proste. My máme kopec známych, vy máte známych zo školy, ktorí veľmi pozorne sledujú rôzne kampane, sledujú rôzne značky, ale bežný človek vyzerá asi tak, že si sadne večer k telke, ráno si kúpi nový čas a nerieši. Hej, vôbec nerieši. A toto je dôležité si uvedomiť, že niekedy netreba vychádzať z tých pocitov, ktoré máme, ale treba si naozaj analyzovať veci. Preto robíme najskôr prieskum, kde to všade bolo vydané, v akých médiách, koho to mohlo zasiahnuť. Vedia o tom ľudia, nevedia o tom ľudia. V prvom rade len zistíme, aká je situácia. V druhom rade ju zanalyzujeme, zistíme, čo môžeme spraviť, aké máme argumenty, pripravíme nejaké vyjadrenie pre človeka z tej firmy a tak ďalej. A snažíme sa, to je dôležité, vždycky upriamiť na toto tu, na tie palivá. To je dôležité, nie je sa venovať na Antarktíde. Zaujíma to trošku tým, že sme možno alibisti, ale nie je to celkom tak, nikdy neklameme. A čo je dôležité, Greenpeace používa presne to isté, ako používajú firmy. On preháňa. On už hovorí o zabíjaní medveďov a pritom tam prebieha vedecký výskum, aký nám tak ide prebieha kdekoľvek, akože kedykoľvek. Len tam ľudia nemerajú vplyv CO2 na globálne oteplovanie, ale zistiť, či je tam ropa, alebo nepadlo žiadne rozhodnutie, žiadne mechanizmy, tam neprišli nič. Čiže vieme, že tá situácia je možno vyhrotená z pohľadu Greenpeace, lebo on musí vydokladovať, že niečo robí, a tak sa zariadíme a také vyjadrenie aj dáme do médií. Všetky tieto tri veci smerujú k tomu, a to je ten ekonomický rozmer, každá firma niečo predáva. Či už je to tovar, služba alebo niečo iné. Každá jedna. Nikto si asi nekúpi, teda niekto si možno kúpi, ale väčšina ľudí si rozhodne nekúpi produkt od firmy, ktorá je celá zlá, okráda, nikto ju nemá rád.
Nikto. Našou úlohou je práve zlepšovať imidž týchto firiem a tým pádom im zvyšovať aj predaje. Ten príklad späť s tými modelkami, ktoré photoshopujú, celá skupina všetkých produkty vykázali za posledný kvartál tohto roka stratu s výnimkou jedného. Hádajte, ktorý to bol. Spodné prádlo ženské. To jediné malo nárast tržieb. Samozrejme, možno, že mali extrémne dobrého návrhára, ktorý sa tento rok hecol a spravil lepšie to spodné prádlo, ale väčšia pravdepodobnosť je, že to rozhodnutie photoshopovanie modeliek, respektíve nefotoshopovanie modeliek, malo reálny vplyv na predaje a na to, ako ľudia vnímajú značku. Čiže PR dokáže naozaj reálne zdvihnúť predaje a tým pádom zaistiť firme to, že bude prosperovať. Tí kampanie strašne veľa, ktoré mali aj naozaj reálny efekt na predaj. No sa to meria ťažké, ako bude reklamné, alebo pri tom digitále. Vo pri digitále určite viete, ako funguje PPC kampaň. Keď si kliknete na reklamu, platíte až vtedy, keď už niekoho zlomíte na to, že si kliknú. Viete si to vyhodnotiť. Tu si to ťažko vyhodnotíte, lebo ja aj viem povedať, ktorom médiu to vyšlo, viem povedať, koľko ľudí si to prečítalo približne, ale neviem povedať, koľko reálne si išli kúpiť to spodné prádlo. Čiže je to trošku ťažšie dokazovať tú vašu prácu, ale dobrý klient to vidí a hlavne múdri klienti investujú aj, lebo vedia, že iba marketing nepredáva, ale aj tá reputácia. To pekne nakoniec, ako som spomínal Apple, keď si zoberiete, oni na Slovensku nemajú skoro žiadnu reklamu, to myslím, že ani vôbec žiadnu, nemajú tu ani dokonca reklamnú agentúru. Spoliehajú sa len na informácie o médiách, od médií, testovaní produktov, o tom, čo preberú zo zahraničných blogov a tak ďalej. A napriek tomu ich milujú všetci. Samozrejme majú dobrý produkt, takže pre nich sa robí celkom ľahko. Dobre, takže to sú vlastne prínosy toho PR. Posledná vec, ktorá by vás možno mohla teraz zaujímať, sú tie nové trendy. Opäť je to možno trošku ťažké oddeliť tie nové trendy v PR a nové trendy v komunikácii, preto som to poňal tak trošku možno zoširšie. Lebo si myslím, že v poslednej dobe, ako som hovoril o tých full-servisových agentúrach, sa to naozaj zlieha. Marketingový koláč sa rozdeľuje nie tak ako doteraz, že média, online a tak ďalej, ale kto príde s lepším návrhom, ten získava aj celú kampaň, kompletne všade. Keď som ešte robil CCMA, tak sme robili napríklad aj TV spoty, sme ich točili, alebo sme PR agentúra, ktorá by to nemala robiť. Takže bude to skôr za celú komunikáciu. Najväčšia zmena, ktorá nastala, týka sa, všetky tie zmeny sa budú týkať nových technológií, internetu a tak ďalej. Najväčšia zmena, ktorá sa udiala, bol ten internet. A čo spôsobil internet je to, o tom ste určite tiež veľa počuli, že sa zmenil spôsob rozhovoru medzi značkou, firmou a medzi zákazníkmi. Kým niekedy to fungovalo ako monológ, to znamená, že odkiaľ dostávali informácie len z médií, možno ste mohli hodiť ešte nejaký letáčik do skránky, ale neboli niekedy ani billboardy, určite nebol internet, informácie získavali od svojich známych a získavali ich z médií. A vtedy to bolo, čo je napísané v médiách, to je pravda. Lebo si to nemali veľmi kde overiť. Nevedeli si dohľadať 15 rokov staré číslo, kde bola nejaká krízová kauza danej firmy, oni si to už nepamätali. Nebolo to kde vyhľadať. Čiže bol to naozaj zásadný monológ a tie firmy rozprávali na nich bez toho, aby mali spätnú väzbu, bez toho, aby aj zaujímalo, čo si tí zákazníci myslia. Oni ich proste prekričali. S nástupom internetu sa to ale zásadne zmenilo. Firmy, mnohé ešte ani teraz, nezareagovali na túto zmenu, neprispôsobili sa a nedokážu zachytiť to, že momentálne je to dialog medzi firmou a zákazníkmi. Pre mnohé firmy je to naozaj ťažké, pretože máte tam ťažkopádne štruktúry. Keď založíte Facebookovú stránku a niekto vám za deň napíše 5 komentárov, treba na ne zareagovať. Keď máte štruktúru vo firme, že je tam nejaký marketingový riaditeľ, ktorý má pod sebou troch ľudí a chcú sa pri každom poste skoordinovať, niekto ho napíše, potom si k tomu sadnú, zamyslia sa, či to je dobré vyjadrenie alebo nie, potom ho tam capnú. To sa nedá proste robiť. Čiže potrebujete byť veľmi flexibilný a reagovať na ten dialog. Dnes niekto, kto vám okomentuje na Facebooku niečo, keď máte, napríklad my máme na Facebooku vyše 100 000 ľudí. Stále každý deň tam dávame nové akcie. Dokonca ich ešte podporujeme platenie, aby ich videli ľudia, ktorých nemáme lajknutých. Keď nám tam niekto okomentuje, že toto je úplná sprostosť, nekupujte to, tak to uvidia všetci ľudia. Všetci ľudia to tam uvidia okomentované. Čiže naša platená podpora daného postu je úplne zbytočná, keď sa niekto na to naváže. To znamená, že je to dialog a musíte sa s nimi rozprávať a musíte rátať s tým, že oni vám tú spätnú väzbu veľmi radi dajú. A tá nie je vždy racionálna. Na internete skoro vôbec. Čiže musíte pracovať aj s tým, že je tam veľa vymyslených vecí, proste nespokojnosť typu ja na to nemám, tak je to zlé. To sme napríklad mali v Tatrlandii, kde sme normálny lístok stojí okolo 30 eur a my sme to mali za 10 eur.
Dali sme to ako akciu s tým, že je to najväčší akvapark na Slovensku a všetci budú radi. To by ste mali vidieť. Tam bolo 10 komentárov, ktoré nám úplne nakladali, ale nie ani nám, ale že Tatrlandia je drahá, je pre zahraničných. A to ešte hovorím veľmi slušne, tam kopec nadávok a tak ďalej. A to sme všetko promovali. Všetko to bolo zaplatené. Čiže je to trošku komplikované niekedy na internete, ale ten point je, že musíte s nimi rozprávať. Nie je to už jednosmerná záležitosť, ale obojstranná. K tomu sa ešte dostaneme, ale to je dôležité. Firmy, ktoré dokážu viesť dialog s ľuďmi, s nimi rozprávať a používať aj ich, to majú dnes vyhrané. To robia práve Lovebrandy. Zmenila sa aj ďalšia vec, a to tá, kým bol monolog a všetci sa mali fajne, tak sa nebolo treba ani nikam ponáhľať, to som už načítal. Keď máte mesačník a dáte nejaký článok, tak to vyjde za mesiac, aj to pohodička. Keď máte denník, tak dobre, dáte to tam raz za týždeň, vyjde to na druhý deň, pohodne. Ale tu musíte byť v princípe non-stop v pozore. Rýchlosť tej komunikácie sa drasticky s internetom zrýchlila. Toto je príklad práve značky, myslím, že Red Bull patrí k tým love brandom, ktorá dokázala využiť práve dialog a dokázala zapojiť ľudí do budovania značky. To je podľa mňa trend, ktorý je absolútne kľúčový pri všetkej komunikácii, kdekoľvek robíte. Zapojiť vašich zákazníkov a ľudí do budovania značky. A to je aj to, kde ja vidím budúcnosť PR. Nielen v médiách, pretože dnes je už strašne ťažké povedať, že čo je mediálny výstup. Na sociálnych sieťach to môže byť hocičo. Keď si PR-ový článok prečíta 1000 ľudí a na Facebooku si nejaké post prečíta 5000 ľudí, tak má to asi väčšiu hodnotu, aj keď to nie je žiadne médium. A Red Bull to spravil dokonale. Toto je len jeden príklad, je to stará kampaň, robí to veľa firiem. Oni jednoducho povedali, že nebudeme vám my hovoriť, aký je Red Bull super. Všetci viete, že je extrémny, preto podporujú všetkých ambasádorov. To je to, že nehovoria oni sami o sebe, dobre, hovoria, že Red Bull vám dáva krídla, ale tiež to vidíte menej ako to, že Red Bull je na každej extrémnej akcii. Oni si zaplatili extrémnych športovcov, či už na bicykloch, na lietadlách, vo formule, sú všade, kde je extrém. A nechali na ľudí, aby si spojili, že Red Bull rovná sa extrémny výkon. Spravili to veľmi chytre, ale išli ešte ďalej a to v tým, že povedali aj ľuďom, že ukážte nám vy, aký výkon dokážete podať s našim Red Bullom. Spravili hashtagovú súťaž na Facebooku, Twitteri, Facebooku, kde zbierali práve dáta od ľudí, aby sa odfotili z Red Bullom, aby tam dali hashtag, aby povedali, čo spravili. Bola to globálna kampaň, na Slovensku až taká úspešná nebola, keďže na Slovensku aj žijeme v bubline. Asi 70% telefónov na Slovensku sú telefóny ako Nokia 3310, aj keď vy tu asi všetci máte smartfón, alebo aspoň väčšina. Čiže na tom Twitteri my máme dokopy 5000 ľudí, z toho 3000 ľudí sa tam iba chodí pozerať, čo tam robí 2000 ľudí. Na Instagrame sú väčšinou mladí ľudia, ktorí si fotia jedla a podobné veci. Takže na Slovensku taký úspech nemala, aj keď na slovenské pomery bola v pohode, ale vo svetovom globálnom meradle bola veľmi úspešná. Prečo? Lebo svoje zážitky vám hovorili reálni ľudia a to je vždy dôveryhodnejšie. Robil sa kopec prieskumov, referencie od známych alebo ľudí aj na internete dokonca, ľudia aj veria až na 90%, kdežto reklame oveľa, oveľa nižšie, tam je to niekedy 50-60%. Oni spravili takúto jednoduchú vec, ľudia to tam postovali, všetci videli, že Red Bull je extrémny a zrazu vyhrali, všetci ich milujú. Všetci ich milujú a pijú ten Red Bull, aj keď je to v podstate, vieme čo. Čiže, opäť, ďalšie pravidlo, zapojte ľudí, pýtajte sa ich, používajte ich príbehy, musíte ísť do komunít. Už to nie je tak, že musíte ísť do médií, alebo musíte všetko kúpiť. Keď na to máte peniaze, je to samozrejme super. Keď nemáte, viete to spraviť veľmi efektívne. Choďte ku ním, tak ako Red Bull, je na každej extrémnej akcii, rozpráva sa s tým ľuďom, kúpil si ambasádorov, má aj napríklad Filipa Polca, ktorý je najlepší, ktorý je jeden z najlepších downhillových zjazdárov. V každej krajine majú nejakého ambasádora, ktorý dokáže odkomunikovať to, čo by oni odkomunikovali veľmi draho, on to dokáže spraviť oveľa vierohodnejšie a lacnejšie. Čiže proste, keď chcete extrém, tak si dajte Red Bull. Posledná vec, to som tiež už načítal, súvisí to trošku aj s tým nástupom internetu. A to je to, že dnes je novinárom naozaj každý. Každý, kto má telefón, si môže čokoľvek odfotiť, natočiť, capnúť to na Facebook, napísať o tom blog a podobne. Existuje taký jeden ukazovateľ, ktorý v PR sa používa, ale sa už do toho ustupuje aj práve aj kvôli tomuto, a to je to volá, že AV, Edit Value, a to je vlastne porovnanie, to je späť k tomu článku. Keď dokážem spraviť výstup za 0 eur, tak si pozriem cenníkovú cenu toho daného média, toto to bolo 670 eur, a práve mi poviem, že ušetril som na 670 eur. Keď si to vynásobím krát 10, že som mal 10 takých výstupov, tak je to 6700 eur. Takto sa obhajovali PR-ové agentúry. Lenže
prišiel internet, jeden PR článok si prečítal 5-6 tisíc ľudí, mali ste tu napríklad Miša Pastiera, on keď si dá niečo na svoj Facebook a pozdieľa to 300 ľudí, tak to po finále vidí 10-15 tisíc ľudí, je to oveľa, oveľa viac. To znamená, že aj on sám je novinárom. Napísal, tuším, nejaký blog o Burning Manovi, možno o tom aj hovoril, prečítal to strašne obrovské množstvo ľudí, odtedy ako to tam on zapol, už pozerám, že každý z mojich známych chce ísť na Burning Mana. To znamená, že v dnešnej dobe influencer je už v podstate novinár. Už neexistujú noviny, nemajú taký monopol. Dovtedy to bolo také, že my sme s nimi komunikovali, oni boli dosť pyšní a vedeli, že oni majú tú moc rozhodovať o nás. Ale dnes to tak nie je. Dnes naozaj jedným blogom môžete zmeniť oveľa viac ako tromi výstupmi v médiách. Takisto ako aj nejakým postom. Môžete si natočiť, neviem, či poznáte Zelenú hliadku. Tá je síce v Bratislave, ale celkom sa angažuje. Oni upratujú, je to proste občianske združenie, ktoré proste upratuje bordel z ulic. A strašne silno bojuje proti vizuálnemu smogu, to znamená proti neschváleným billboardom, proti kadejakým reklamám, čo príde cirkus, capne si to okolo stĺpov. Nič z toho nie je povolené. Oni proti tomu bojujú a dotiahli to tak ďaleko. Majú vlastný blog na Smečku, teraz bol ich šéf dokonca rozhovory s Havranom na STVčke, čo diskusná relácia. Jednoducho, prácou iba na online sa stal ambasádorom boja proti vizuálnemu smogu a proti bordelu. A zrazu ho uznávajú ľudia a nemusí ani písať nikde do médií, iba na svojom blogu, na smečkárskom blogu, na Facebooku a stačí to. Ďalšia vec, ktorá vyplýva z toho všetkého, čo tu už bolo povedané, je taký posun toho míňania peňazí firiem. Kým niekedy to bolo v minulosti naozaj tak, že keďže existovalo menej tých nástrojov, všetko išlo do médií s pár výnimkami. Ale dnes sa to mení. Dnes sme možno niekde uprostred. Záleží to naozaj veľmi od toho, aký máte produkt. U nás je to úplne, my sme niekde už možno až tu. Pretože keďže sme e-shop, tak musíme byť na tom online. Tak to má aj ostatné e-shopy. Ale naozaj sa to mení. Postupne tie peniaze, ktoré sa investujú do komunikácie, tak čím ďalej to bude sa viacej preklápať na stranu online. Oveľa, oveľa viac. Pretože tam si viete lepšie merať, lepšie vyhodnocovať, je to efektívnejšie. Pretože kým cez reklamu robíte kobercový nástrel, takisto ako aj v PR na všetkých, tu platíte iba za tých, ktorých ste už zlomili, lebo si musia kliknúť na tú reklamu. Čiže viete, že už minimálne to, že už zaujala vaša značka, vaša ponuka, váš produkt alebo niečo. To je lacnejšie a efektívnejšie a viete si to ešte aj dobre vyhodnocovať. Tento trend bude postupovať a to už bude čakať vás, čo príde ďalej a ako to využijete. Dobre, to je za mňa asi všetko. Opäť sa vraciam k tým svojim trom otázkam. Neviem, či som vám dostatočne zodpovedal, ale ak by ste si mali aspoň niečo z tejto odniesť a niečo zapamätať, tak čo je to PR? PR sa snaží vybudovať reputáciu značky spôsobom, kedy komunikuje, diskutuje a zhovára sa s ľuďmi, na rozdiel od marketingu možno klasického. V čom je prínos PR? Je efektívnejší, lacnejší, dokáže dovysvetliť to, čo sa v reklame nedá. A nové trendy, to už v tom budete možno, keď skončíte školu lepšie ako ja, bude to online a záleží iba o tom, že v akej podobe. Čiže to bude hashtag, alebo to bude niečo iné, čokoľvek. Takže to už uvidíte až vy. Máte nejaké otázky ešte? To by som mala jednu, že ako ste riešili tú protikampaň proti Shellu? Presne tak, ako som povedal. Spravili sme najskôr monitoring, kde všade to išlo. Pripravili sme nejaké reaktívne stanovisko, ktoré sme potom... Čakali sme ako sa to prelomí na Slovensku, lebo tá kauza bola strašne silná v zahraničí. Na Slovensku sa tomu novinári až tak nevenovali. Čiže sme zistili neskôr, či je potrebné proaktívne zareagovať, vyjadriť sa nejako do médií, poslať tlačovú správu alebo niečo. Zistili sme, že nie je treba. Takže sme kontaktovali len tých novinárov, ktorí o to možno napísali. Ale skôr to bolo v rovine blogov. Iba vyjadrenie, žiadnu obhajobu. Akože naše vyjadrenie bolo, že momentálne neprebieha žiadna ťažba, nejako neškodíme medveďom, robí sa tam normálny klasický vedecký výskum, geologický, tak ako by sa robil aj pri inom. Takže tá reakcia bola premená z pohľadu Greenpeace. A bola to veľká kauza, lebo to bolo v viacerých krajinách, tam sa každý deň muselo reportovať z celého regiónu, z celého sveta, oni dostali každý deň, prijali oni sídlia v Holandsku, každý deň dostávali report výstupov a oni zhodnocovali každý deň, čo majú robiť, že toho boli súčasťou. Keby prišli na to, že je to veľký prúser a musí sa niečo spraviť, tak zareagujeme tak, ako by chceli. Čiže tak. Ešte
nejaká otázka? Tak sa môžem ochotať, ako by bolo podľa vás najlepšie zareagovať na takúto kampaň, keď niekto vám začne takto robiť antikampaň? Strašne ťažko sa na to odpovedá, lebo záleží to od okolností. Je to záleží od tej situácie, ktorá nastane. V prvom rade treba predchádzať krízovým situáciám, a to sa dá, to robí tiež PR. Robíme také programy, keď firma, ktorá vie, že má, nazvime to, taký rizikový biznis, ako je aj Shell, lebo je to ropná spoločnosť, ale sú to aj iné, sú to, napríklad nikto nemá rád elektrárne, lebo vždy je ten účet strašne vysoký, jedno koľko stojí. Takisto aj plyn, to je jedno, či sú dobrí, zlí, akokoľvek sa snažia, nikdy ich nebudete mať rád, nikdy, ani operátorov. Lebo vždy platí to proste príliš veľa, že sa vám to zdarí veľa. V takom prípade sa treba na každé riziko pripraviť. Treba si zobrať celé vedenie a spraviť si niečo ako slowdown analýzu, ale trošku inú. A spraviť si analýzu rizik, že kde sú témy, ktoré by ľudia mohli riešiť, čo chystáme, aké sú tam rizika a na všetko sa pripraviť vopred. Aby keď príde, vraň, zrýchlo sa to strašne, a keď príde prvý plamienok na internet, tak to absolútne rýchlo vybuchne a neviete rýchlo zareagovať. Keď k tomu plamienku zareagujete okamžite, lebo máte pripravený už set vyjadrení, máte pripravené štúdie, čokoľvek, tak na to viete zareagovať a ľudia to potom mám na tým, že OK, toto asi nie je pravda a iné neďalej. Čiže v prvom rade je to predchádzanie, v druhom rade netreba spraviť žiadnu blbosť, lebo keď raz nemáte pravdu, tak nemáte pravdu, ale mali sme napríklad veľmi super krizovú komunikáciu, čo sme dostali aj medzinárodné ocenenie, keď som robil SysAime, bolo uzavretie plynovodu, to bolo v 2009, tuším, sa Ukrajina hádala s Ruskom a zavreli prívod plynu. A SPP sa strašne bálo, to bol náš klient, že budú vnímať SPP, že nevie dodať plyn. Čo treba spraviť je strašne komunikovať s každým, po všetkom, hovoriť pravdu, kedy nemajú priestor ani médiá, ani ľudia na špekulácie. Lebo keď nepoviete nič, oni si začnú vlastnú story, konšpiračnú, spravidla, budú preháňať. Keď im dáte dopodrobne všetko vysvetlené, ukážete ľútosť samozrejme, keď to bola vaša chyba, ale tak sa to dá celkom dobre zmanéžovať. A dokonca v tom konkrétnom prípade SPP, oni si robili dokonca aj prieskum vnímania verejnej mienky na SPP predtým a vnímali SPP ako spoľahlivého partnera, neviem teraz presne tie čísla, vymyslím si tomu na 60%, tak po skončení tej krízy, kde boli oni hlavní hráči, vyšli z toho, že na 80% sú dôveryhodní partneri. Oni z toho vyšli ešte ako víťaz, lebo komunikovali. Každý jeden deň sa pustila správa na médiá, aká aktuálna situácia. Nikto nemal ani len šancu na to, aby si vymýšľal. Vďaka tomu získali a vyhrali vlastne, že ľudia odteraz si povedali, že STP to nejako zvládne. Ktorý to zvládne. Čiže asi tak. Ešte nejaké otázky? Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dúfam, že sa vám to páčilo.